vajíčka, keď znesie vajíčko? Chodáka. Správne. A máte doma sliepočky? Áno, výborne. Tak si k vám prídem pre vajíčka. Ale nie. Počúvajte, keď na budúce stretnete sliepočky, tak sa s nimi môžete takto porozprávať. Ja vás to naučím. Že za záchranu života si aj tak zaslúžime viac, vieš? Napríklad, musím porozmýšľať, napríklad, už to mám, napríklad taký palác. Palác? To hádam nie, palác. Môj otec vravieval, že sme si nič nepriniesli na svet. Ani si z neho nemôžeme nič. Budem radšej ticho, lebo začuje ma pani kuchárka a strčí ma do hrnca a bude so mňa slepačia polievočka. Ale pozor, keď sme pri tom varení, ešte sa vás opýtam, viete, ako robí fazula? Nie, neviete, ako robí fazula? Toto. A už ste mali na obed fazulu? Aha, tak počúvajte, keď budete mať na budúce na obed fazulu, tak potom po obede, keď si pospinkáte, počúvajte, že fazula pod perinkou robí takto. Vidíte, ako skončila rybárova žena? V tom starom domčeku. Aký krásny domček mohli mať, keby s tým bola spokojná. Ale ona nie. Netreba byť chamtivý. A keď mi teraz slúbite, že nebudete chamtiví, tak ja vám niečo zahrám ešte na tejto gitarke. Sľubujete? Dávajte pozor. Dúfam, že sa mi to podarí. Včera som to s mojim kamarátom Gašparkom trénoval až do polnoci. Tak pozor. 3, 4. Hej, duli duli daj, duli duli daj, duli duli daj. Wow, wow, dudum dudum dam je. Wow, wow, dudum dudum dam je. Wow, wow, dudum dudum dam je. Wow, wow, dudum dudum dam